Spolok Tatrín bol prvým celonárodným spolkom Slovákov, ktorý vznikol z iniciatívy Ľudovíta Štúra. Jeho cieľom bolo podporovať a zveľaďovať kultúrny život a vzdelanosť Slovákov. Dosiahnuto mali najmä vydávaním a distribúciou kníh v slovenskom jazyku a podporu slovenských študentov. Tento spolok prispel významne ku kodifikácii spisovného slovenského jazyka. V Čachticiach si túto slávnosť pripomínajú dodnes. Je to 171. výročie pripomienky poslednej uskutočnenej sednice Tatrína, ktorá sa uskutočnila v Čachticiach, keďže v Novom meste nad Váhom vartovali žandári a nebolo možné, tak práve pán farár Urbanovský pozval teda 58 diateľov, ktorí prišli do Nového mesta, aby prišli do Čachtíc a spoločne sa tu potom vlastne dohodli evanjelici s katolíkmi a je to v podstate taký prvý krok aj k vzniku Matice slovenskej, aj k tomu, že bude v podstate štúrovská slovenčina uznaná za spisovný jazyk, ktorý budú používať aj evanjelici aj katolíci, keďže medzi nimi predchádzajúce obdobie bolo strašne veľa rozbrojov. Preto sa to aj snaží je teda každý rok ozrejmovať, že aby ľudia nezabudli, že keby nebolo tohoto, kto vie, ako by sme skončili a naša ľubozvučná slovenčina by asi takáto nebola. Toto stretnutie si v Čachticiach pripomínajú od roku 1992 vďaka tamojšiemu miestnemu odboru Matice slovenskej a obyvatelia sú na túto historickú udalosť hrdí, napriek tomu, že nie je natoľko známa ako napríklad podobné stretnutie štúrovcov na fare v Hlbokom alebo na Mijave. Tešíme sa takémuto záujmu, že ľudia majú stále taký interes o históriu a môžeme čerpať z tejto veľmi významnej udalosti v histórii Slovenska. Novomestský región má viacero lokalít, ktoré ovplyvnili slovenskú spoločnosť a kultúru. Spomeňme napríklad rod Riznerovcov, z ktorého vzýšla aj Ľudmila Podjavorinská. A takto by sme mohli pokračovať. Spolok Tatrín ako taký, nielen táto štvrtá sednica, ktorá sa uskutočnila v našom regióne, predstavuje zlomok v dejinách slovenského národa. Ja dá sa povedať, že to je taký začiatok novodobého počítania dejín Slovenskej republiky alebo slovenského národa, pretože vtedy sme si začali vedome uvedomovať našu národnú kultúru, tradíciu, pripomínať a uchovávať naše zvyky a viedlo to k neskoršiemu formovaniu prvej Československej republiky, v ktorej sme mali rovnocenné a dá sa povedať plnohodnotné zastúpenie ako jeden z dvoch národov a k neskoršiemu vzniku súčasnej Slovenskej republiky. V historickom kalendári na tento rok nájdeme ešte jeden dôležitý dátum okrem vzniku Československa. V septembri si pripomenieme 170. výročie vzniku prvej Slovenskej národnej rady na Mijave, ktorá so stretnutím intelektuálov v Čachticiach priamo súvisí.